teda si pre nás pripravila projekt o kolobehu vody v prírode a teraz nám o ňom povedia. No, takže kolobeh vody v prírode, že najprv naprší, potom tá voda stúčie po horách, potom pomocou rieky alebo podzemnej vody, ktorú máme, vtečie do jazier, kde z nej majú užitok aj ľudia a potom sa vyparí a zase to ide. Kde všade sa nachádza voda? V jazerách, riekach, vody, oceánoch. Kde máme najväčšie zásoby pitnej vody? Podzemí. Napríklad. Dobre, čo by ste nám k tomu ešte povedali, čo sa týka vody? Čo pre vás znamená? Na čo ju potrebujeme? Vodu potrebujeme na to, aby sme pili, alebo bez vody nežijeme. Na umývanie, sprchovanie, umývanie auta, kúrenie a polievanie základy. Taký druhý vôd, čo máme na zemi? Slanu, mori a oceánu a sladkú jazera. Odtiaľ sa voda zasa vyparuje a kolobeh pokračuje znovu. Vznik rieky a doliny. Miesto, kde voda vyviera na zemský povrch, nazývame pramen. Z neho vzniká neskôr rieka, ktorá pri svojom toku krajinou ukladá rozličný materiál a vytvára riečnú dolinu tvaru V. Nakoniec sa rieka vlieva do väčšej rieky alebo do mora a toto miesto nazývame ústie. Tok rieky krajinou. Horný tok, rieka sa zarezáva do skal a vymiera dno, vytvára doliny a skalné stupne s vodopádmi. Stredný tok rušuje brehy a na jednu stranu nanáša nánosy. Dolný tok ukladá piesok a hlinu z naplaveného materiálu, vytvára kúžel delta.